Beverly Hills sú znovu problémy a dokonale naplánované zločiny profesionálov majú rovnaký podpis. Nikomu o tom nehovor. Takže v Kalifornii nesmie chýbať ani on. Padaj z toho bazénu! Ani hnúť! Neprekonateľný policajt Eddie Murphy ideme na to, poďme! Sa opäť nezastaví pred ničím. Musím mať povolenie. Tu ho máš! Policajt Beverly Hills 2 v sobotu o 20:15 na Dajto.